Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Slaná zem. Chráň lesnú osadu. Not a problem. Ciele vyzbieraj všetky mince, poraz všetky ogrov. V tejto úrovni sa oboznámiš s logickým operátorom OR. Alebo, ak umiestniš logický operátor OR medzi dve logické hodnoty, tak výsledkom bude jedna logická hodnota. Podobne ako to je pri sčítaní. Keď umiestniš plus a dookola dve čísla, tak výsledok bude jedno číslo. Tá logická operácia OR alebo vráti pravdu iba vtedy, ak aspoň jedna z hodnot pred alebo za OR je true alebo false, ak sú obidve hodnoty false. Máme to pekne vysvetlené tu. Takže false alebo false nám vracia false. Stačí, aby bola jedna z dvoch hodnot pravda, buď druhá alebo prvá, alebo aj obi dve, tedy hrdina povie pravda, pravda, pravda. Máme zbierať mince aj diamanty a máme bojovať s ogrami, ale nie s burlami. A máme sa vyhýbať aj jedom. Takže tu máme ten cyklus while true. Na riadku 6 si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, to najbližšieho nepriateľa nájdeme, uložíme si ho do premennej enemy. A ak typ nepriateľa je munchkin, musia tu byť tie dva symboly rovná sa, alebo ak je typ nepriateľa vrhač, to také prežúvavec, tak vtedy utočíme. Takže utočíme buď na prežúvalcov, alebo na vrhačov. Na riadku 9 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme, uložíme si ho do premennej item. Zistíme si typ predmetu a budeme zdvíhať iba predmety diamant alebo minca. Nebudeme zdvíhať žiadne nápoje. Ak typ predmetu, to je vlastnosť, sa rovná diamant alebo typ predmetu sa rovná minca, tak tú mincu alebo ten diamant zvineme. Prejdeme na pozíciu predmetu. Predmet item, vlastnosť pos, čo je ďalší objekt, ktorý má vlastnosť x aj y. Item, vlastnosť pos, bodka y. Mohlo by to byť dobre. Skúsime to. Na prežúvavca utočíme. Mince zbierame. Jedy nehávame na pokoji. Na burla neútočíme. A objavia sa aj nejakí vrhači. Takže vrhači neprišli. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s logickou operáciou OR, alebo ktorá vracia pravdu v prípade, že aspoň jeden z tých operandov je pravda. Ak sú obidva operandy false, tak aj výsledok operácie OR alebo je false.